Teraz som tu pár dní nebola. Pozrite moje ciniušky, pozrite, ako krásne ešte sú farebné. A to už máme polku novembra. To sú proste fantastické kvety. Samozrejme, že vidíte, že mnohé sú už proste uschnuté. Akože na to, že je polka novembra, ešte krásne vám takto vedia spríjemniť záhradku. Peknou farbou. Aha. Čo? No to nič zašpinená, to už zoschle, musíme ich pozbierať, vieš. Ako sme zbierali, teraz sme nezbierali pár týždňov, no týždňov, no zo dva týždne sme nezbierali, takže vidíte, že tuto aj vzadu. Aha, už kvitne. No ona, no táto ešte sa snaží ísť von, vidíte? Dobre ste Linka ukázala, hej. To sú fašírky, ktoré som si predrobila, takže som s tým mala teraz úplne málo roboty, vlastne stačilo len zohriať a pridať zemiakovú kašu. Tak som to ešte trošku pooberala, ešte nám nejaké zostali, no musím povedať, že milujem tieto kvety, dúfam, že aj na budúci rok budú také krásne. Deťušiky, drahušikovia, ahojte, vitajte. Nechcela som na to upozorňovať, ale je to tak obrovské, že to bije až do očí. Neviem, čo sa mi porobilo zase toto. Fujha. Musím si to rýchlo nejako vydezinfikovať. Mám na to taký špeciálny krémik, ale neskoro som si to uvedomila, takže už asi nestihnem tie prvopočiatky, kedy sa to najlepšie dá zachytiť a vtedy natrieť. Toto už je absolútne otrasné. Pozrite. To je list. A tu zase. No desne. Viete, čo je najhoršie na herpese? Že nemôžem pusinkovať toto malé zlatičko. Teraz si nemôžem dávať pusinky. Áno. Pozri na maminku. Joj, bože, aká si chutnúčka. A musíme ísť teraz nabok, že? Uh-huh. Ide auto? Už ide zábavný. Kto to šiel? Džinžerka. Ahoj. Ty si nás zase prišla pozrieť po čase. Stelinka ma tu ohadzovala listami a zrazu počujem, že tu niečo šuchorí. A to je predsa Ginger. Ahoj. Jej. Neboj sa. Ty sa aj bojíš? Veď si sa aj nebala. Ako si ma ohadzovala listami? Ako si? Ukáž. Jej. Skúsiš trošku bližšie. Tuto máme hneď za chrbtom takého veľkého Bernardína. No, trošku na zemičke, na tých listoch s tým šuchor pomaličky. Na zemi. Tak. Áno. Áno. Aká je hravá. Čo to je? Čo si to našla? To je z kukurice asi, alebo čo? Nejaké drievko? Kukurice. Čo sme sa teraz učili na tejto ceste, pamätáš si? Áno. Čo? Že. Porozprávaj, čo si sa naučila? Že tu ide auto. Tu musíš dávať veľký pozor, lebo auto tu môže ísť odkiaľ? Cesty. Ale tuto, z ktorej strany odtiaľ to môže ísť auto? Odtiaľ, odtiaľ. Áno, aj odtiaľ. A ešte aj odtiaľ, že? Ja. Tu musíš vždycky zastať pomaličky, lebo ide z každej strany, teda môže ísť z každej strany auto. Rozbehneš sa? Pomaly. Hej, neviem, či budeme riešiť ten bicykel teraz na narodky, lebo ona keď si to tam skúšala, tak strašne ťažko sa jej na tom proste išlo. Prišlo mi, že je to na ňu, hoci je vysoká, že je to na ňu proste také mohutné a že by sa jej na tom ťažko, no neviem. A ona bola taká, že sa jej to moc nepozdávalo. Povedala, že chce ešte na tomto jazdiť, ale toto už je také akože fakt malé. A niekto mi posielal. Tam bola ešte iná mačka, teraz tam preskočila, taká úplne oranžová. Niekto z vás mi posielal link. Nebola tam žiadna Angela. Angela nebola, no. Angela to je mačička, aby kto nepozná, nie vie, tak Angela to je mačička, ktorá je úplne celá biela. Ginger to je taká naoranžovelá. A potom je sivý, to je Tom. A ešte je nejaká. Ginger. To som už hovorila. Ale
Není Angel. Nie, nebola Angel, no. A Ben tu není. No, takže, že niekto z vás... Ben je naša sofa. Tak niekto z vás mi posielal link na nejaký bicykel, teraz si nepamätám názov, ktorý je nejaký akože brutál ľahký. Počkaj chvíľku. Ani Hank. Vidíte, ja sa takto strácam, keď vám chcem niečo povedať, lebo stále mi do toho stále skáče. A tento mesiac, čo tu je hore, mi pripomína, že Stelinke sa tieto noci hrozne zle spáva. Stále sa budí. No a ten bicykel, aby som to dopovedala, je nejaký strašne ľahký a že super sa na ňom jazdí. Dobre. Ale, že je dosť drahší. Taký akože, no, vyzeralo to okolo 300 eur, takže to je akože fakt dosť. Na prvý taký bicykel skúšobný. Poď sem na bok. Chcem sa popozerať na inzerátoch, že či to ľudia potom aj nejak predávajú, či to vedia predať. Či im to potom nejak ako nestojí doma 300 eurový bicykel, tak to by som nerada úplne, lebo však z toho sa rýchlo vyrastie a príde mi to proste akože dosť na to, že neviem ani či ju to bude baviť a tak, aj keď ja myslím, že asi hej. Uvidíme, popremýšľame. Neviem, či to budeme riešiť teraz náročky, proste, že aby to bolo, možno si to necháme až na jar. Zdravím, milí verní diváci. Pár záberov z telefónu. Som práve na ceste z domu. Idem dneska na prvú nočnú. Ale ešte predtým som musel ísť trošku skôr dnes. Idem na autobus. Musím ísť zobrať, máme lieky. Na ďalší mesiac. A dneska je tam jej lekárka po obede, takže som to spojil s tým, že pojem preto pred nočnou, pretože zajtra ráno po nočnej by sa mi nechcelo k nej ísť, keďže má až od 8 a to by som došiel potom domov neskoro a málo by som sa vyspal. No a po druhej nočnej tiež po to nemôžem ísť, lebo v stredu je sviatok, takže to musím vybaviť dnes, lebo dnes má už jednu poslednú tabletku akurát na dnešnú noc. Čo malujeme? Obrázky. Ty si malovala čo, porozprávaj. To sme my dve malovali. Ty si malovala tiež Stelinku seba? Áno. A kto je tamto vedľa teba? Ten čierny, kto to je? To je chobotnica. Ja to chobotnica? Áno. No krásna. A ja malujem Stelinku, pozrite. A môžeš aj nakresliť tomu hviezdičky však. Áno, túto máš jednu veľkú na svetríku. Áno. Ideme vám ukázať, čo Steli vytvorila. To je takýto obrazok, to vyzerá ako netopier hore. Fíha. Potom tu máme ďalej takýto. Je úžasné, ako ona vie kombinovať tie farby. Fantastické. Akože na ešte stále trojročné dieťa je to podľa mňa super. Pozrite, tie oči. Wow. No, toto je tá Stelinka, to sme vám ukazovali. A tu má chobotničku. To je skvelé. A toto? Wow, tak to vyzerá ako nejaká bytosť, tajomná bytosť, ktorá sa skrýva v tej jaskyni. Mi to tak pripomína. No a toto som malovala ja. Prosím vás. Viem, že je to hrozné. Ja vôbec neviem malovať s akrylovými farbami. Toto sú akrylové. A teraz by som rada začala skúšať, že akvarel. Tak dúfam, že Ježiško prinesie, lebo niečo som mu načrtla už. A toto je naozaj len taký pokus. S tým akrylom mi to teda moc nejde. Ale mala to byť Stelinka teraz, ale vyzerá to možno ako Stelinka o takých, povedzme, 5-6 rokov. A tuto sa s vami idem rozlúčiť, pretože mám ešte veľa práce dnes a chcela som vám ukázať zase taký kútik, ktorý už prispôsobujem na sviatky. Tuto sme si dali takú peknú krásnu sviečku, že ani neviem, odkiaľ máme túto sviečku, už si to vôbec nepamätám. Dali sme si sem tento náš kalendárik, že koľko dní do Vianoc chýba, neviem, či to tam mám presne, ale asi cca. Potom tuto je náš maskot našej rodiny, toto je Pavlík, toho som vyrobila minulý rok. A tam v pozadí je tabulka, kde máme opäť napísané ako minulý rok. Každý rok budú vraj Vianoce, ticho šepkajú ľudia po vonku, ale tento rok to bude mať úplne taký iný význam práve kvôli tomu, že nás opustil Miro Žbírka, takže bude to trošku aj také trpké pre mňa sa na to pozerať, ale
Je to moja najobľúbenejšia vianočná pesnička, ktorú máme teda s bratom, s mojim bratom. Takže bude to celé také pre mňa také bittersweet, bittersweet. Horko, trpko sladké.